kolegyňou vám teraz predvedieme, alebo by sme vám chceli vysvetliť, že akým spôsobom chrániť veci, aby nám nedošlo k tomu poškodeniu buď hubice, predchádzať tým veciam, proste čo všetko treba spraviť preto, aby sme si tie veci, ktorými zvárame, čo najviac uchránili. No takže, vidíte sami, že nejakým spôsobom v tej škole zvárackej to funguje tak, že ideme do nejakého boxu, našli sme si tú mašinu, áno, my sme ju zapli, sme pozerali s kolegyňou, ako to je. Asi zhruba takýmto spôsobom to nájdete aj na pracovisku. To znamená, že ten zváracký horák väčšinou býva uprataný po nejakom kolegovi, ktorý si to proste tu vyčistil a on ten horák namotal na mašinu, pretože dĺžka toho horáku je 4,5 metra, ak nie väčší, aj väčšie bývajú, ale tak toto je 4,5 metra, čo je štandard. Takže on nám ho namotal, vyčistil nám priestor a ja keď po ňom prichádzam do priestoru, tak takto si to nájdem. Takže čo s tým horákom, aby som ja mohol začať zvárať? No takže ja keď si tam kuklu, tak to je ešte to najmenej. Hej. Dáme zváracké rukavice a ten horáčik si snažím sa odmotať. Niekto to chytí a takto to len hodí. No a teraz kolegyňa natočí zakrivenie toho horáku, takže ja nemôžem teraz takto, ako som ja hodil a dal z tej mašiny nabok, aby som sa ja dostal k ladeniu mašiny, tak ten horák som musel odhodiť smerom dole, aby som si ja nejakým spôsobom sa dostal k materiálu, tou dĺžkou toho horáku k tomu samotnému zváraniu. A vidíte sami, že ten horák vlastne ako on prechádza, tak je v takých veľkých zalomeniach. Hej? Dokonca ja keby som ešte to neriešil a idem si sadnúť k tomu zváraniu, ako teraz napríklad, že idem spraviť, tak vidíte sami, že ja sa teraz odstúpim, že ako on je vlastne pozalomovaný. Hej? Že je vlastne v takých veľkých smyčkových hadoch, pretože ten priestor je malý a on nám neumožňuje nejakým spôsobom upratať 4,5 metra horáku. Takže my to musíme vyriešiť inak. Takže my si ho musíme napriamiť. Prečo to robím? Robím to preto, pretože keď sú takéto veľké zalomenia, tak každý ten zváracký horák, ktorým zvárame, má vnútri bolden. Ten bolden to je vedenie drôtu. On cez ten bolden, vlastne ten drôt, ktorý je v mašine nainštalovaný, prechádza cez ten bolden a ten bolden, to máte ako aj na bicykli, bolden, v ktorom je chytené lankobrzdové, tak to je presne to isté, hej? Taký strunový systém, ktorý prechádza celým tým zvárackým horákom až sem do toho ukončenia, kde je tu hubica, vidíte, že tu je difúzor, keramika, proste je tu špička zváracká a on je vlastne až potade to nainštalovaný. Môžeme si potom aj ukázať, že vlastne kde on začína, začína v mašine, končí tu v tomto priestore, hneď tesne za špičkou. Takže to je správne vedenie, on tu musí byť až pod toto, potiaľto, pretože by nám potom mohol prskať drôt, strieľať, robilo by to problémy v tom samotnom zváraní. Vidíte sami, že toto už je nejaký čas tu namontované, aj ten keramický difúzor, proste on už má niečo za sebou, ale tým, že on nie je poškodený, tak môžeme ešte stále použiť, nie je to na vyhodenie, proste ešte slúži, áno. Takže vrátime sa naspäť k tomu, že prečo sme k tomu videu vlastne pristúpili a ideme pracovať na ňom. Ide o to správne vedenie toho zvárackého horáka. Zvárací horák nesmieme mať takýchto šmičkách zalomených. Takže my sa snažíme odstrániť tie zákruty a tie smyčky, ktoré nám tu nastali tým, že my sme si zhodili ten horák. My sme si ten horáčik napriamili. Vidíte sami, že teraz keď idem zvárať, tak ja si ho vlastne vediem. Vediem nejakým spôsobom ako pod sebou, vo veľkom radiuse, vo veľkom oblúku proste, aby mi čo najmenej robilo tých všelijakých maličkých smyčiek, aby mi ten horák správne pracoval. Dôležité je mať čistú hubicu. Ona sa nám zanáša, tá hubica, vidíte sami, že ja mám čistú hubicu, mám ho vlastne prichystanú, samozrejme keď idem zvárať, tak si odstrihnem koniec toho drátu, pretože už sa s ním zváralo a ten kontakt toho prvotného drôtu a materiálu, tých amperov, ktoré do toho ideme vniesť, by mal byť takto. Že proste vtedy nám tej ampere zoberie ten materiál hneď a nebude nám chytať, nebude nám strieľať na tom začiatku, mal by hneď proste ten proces toho zvárania nastať, keď máme odstrihnutý drôt. Hubicu máme čistú, vyčistenú, robí sa to takýmto sprejom. Je to od mostiackej firmy, takže oni sú celkom fajn, máme s tým dobré skúsenosti.
vidíte sami, že to je proste proti také ako proti oxidom, ktoré sa tu nanášajú hubici. Ukážem vám hubicu, ktorá je poškodená, vidíte sami, že toto sú tie oxidy, ktoré vznikajú pri tom samotnom zváraní, áno. Tým pádom, že ono sa to nachytáva dookola tej hubice, tak sa nám znižuje prietok plynu, ktorý nám vlastne ten Corgoň, ktorý my zvárame, tak on nie je, vidíte sami, že aký je rozdiel medzi týmto a týmto. Keď je čistá hubica, tak ten prietok je súmerný po celej tej hubici a je ten prietok veľký. Hej? Tá ochrana toho materiálu, ktorú my potrebujeme, aby nám neporoval materiál, je maximálna, ale pri tomto už máme problém. To znamená, že keby sme my oddialili tú hubicu trochu ďalej, kvôli tomu, že nejaká pozícia nám nevychádza dobre, a musíme s tým horáčikom, predvediem, že proste tým horáčikom musím ísť pozične niekde ďalej, tak už by nám to mohlo zaporovať len kvôli tomu, že tá hubica je proste v takomto stave. Áno, pretože tam už vidíte sami, že ten prietok je znížený len kvôli tomu, že tie oxidy sú dookola nachytané a ten prietok nie je tak veľký, ako by mal byť a nie je súmerný, to znamená, to vedenie toho plynu tam nie je maximálne. Hej? Takže my sme to ošetrili, tú hubicu. Samozrejme, tá hubica, keď si ju ošetrujeme, príklad poviem, som súkromník, robím si doma sám na svojich veciach, tak za všetko si platíš. Neplatí ti to firma, ale platíš si to sám. A tie hubice nestoja 5 korún. Proste je to kopec eur, ktoré ty ušetríš len tým, že si ju proste bude začisťovať, budeš používať ten sprej, ktorý som ti ukázal. Nemusí to byť tento výrobca, môže to byť aj iný výrobca, proste to, čo ti vyhovuje, tak to použiješ, ale používa sa na to tento odguličkovací sprej proti roztreku, ktorý ti vlastne chráni tú hubicu. Ukážeme si začistenie hubice. My sme si doniesli s kolegyňou takúto špinavú hubicu len kvôli tomu, aby ste videli, že akým spôsobom to čistí. No nečistíš to kefou, pretože kefou to nepôjde, áno, to je blbosť. Takže ja ti to hovorím z praxe. My sme na to používali šrobovák, alebo si odstrihneš kus z guľatinky, keď si nejakej praxi, že ozaj teda si pomôžeš s tým, čo môžeš. Niekto si to dokonca tak robí, ja vám to aj ukážem, ale najlepšie, niekto si to tak robí, že má kliešte, jednostranné štikačky, vidíte ich sami, a on si ich vlastne tými štikačkami takýmto spôsobom oddelí. Vidíte? Ona ide preč. Tá strúska, alebo ten, čo je tu vytvorený, tie oxidy, tak oni vlastne idú preč. Ale už je problém, áno, ide to, všetci zvárači to takto robia, všetci. Podľa mňa 90% zváračov to takto robí, že si to vlastne jednostrannými štikačkami takto polupujú, potom ich dajú donútra, hej, zavrtia a hubica je čiastočne očistená. Zvyšné oxidy, ktoré sú vnútri, neviem, či ich vidieť, že ešte sú tam nejaké oxidy, áno, sú tam nejaké oxidy, tak buď šrobovákom, plochým šrobovákom znútra vyčistíte. Áno. A mám ho vlastne ja už teraz čistú v tom formáte, ako som mal upnutú hubicu v tom zvárackom horáku. Hej. Teraz je to identické, akurát ide o to, že ju treba ešte zastreknúť. No a ešte sa vrátim k jednej veci. Na toto čistenie sú originál kliešte na čistenie hubice. Takže keby ste si náhodou prišli k nejakému zvárackému obchodu, ktorý má zváracké potreby, alebo na nete, alebo cez Solika, to proste nájdete si toho správneho, tak on vám ich predá na čistenie. Oni sú také zvláštne skrátka. Tam sa vlastne obchádzajú sa do tej hubice, tie klieštiky, zavrtíte presne tak, ako ja s tými jednostrannými štikačkami a vlastne on sa očistí tá hubica. Takže sú aj originál a pán Solík vám ich rád ponúkne a určite aj predvedie. Takže vrátime sa k tomu. Nemáme ho ešte zastreknutú tú hubicu. Zastrekujeme ho z vonkajšej strany, jemne, žiadne, že idem striekať ako líbarom na vlasy, proste jemne a jemne si ju zastreknem z vnútornej strany, áno? Tým pádom ho ja mám ošetrenú z vonkajšej strany proti roztreku guličiek a mám ho ošetrenú z vnútornej strany proti roztreku guličiek. To je všetko, vy tam nepotrebujete viacej toho maziva, lebo prakticky je to ako olej, sa to chová, s tým, že neporuje to, je to na to určené.
No a teraz, keď už máme takúto hubicu, vidíte sami, že ja ho teraz použijem. Tú pôvodnú som dal dolu a dáme tú našu ošetrenú, áno. Nachystal som si vzorku, ktorú teraz nejakým spôsobom budeme zvárať. Ja vám spravím taký jednostranný jednovrstvový kutový spoj, nejakú 5, 6, 5 a budete vidieť, že to funguje a nie je s tým problém. Ale ešte jedna vec. Ak chceme správne, aby nám reagovala tá hubica a nerobilo ten roztrek taký maximálny, vždy si musíte správne naladiť mašinu. O tomto vedení toho kábla sme si povedali, že žiadne smyčky, proste musí byť napriamený, musí to byť vo veľkých smyčkách, keď už teda iná možnosť nie je, ale čo najväčších oblúkoch, aby nám nedrhol bolden. Hej? No a ešte máme tu taký takzvaný akože merač plynov, áno, merač plynov, ktorý nám ukáže nejakú hodnotu plynu. Aj ten ochranný plyn, ktorý je tu v tej hubici, je veľmi dôležitý. Mašina má takúto fľaštičku a tu keď stlačím, tak vidíte sami, že mne teraz ukázalo prietok plynu. Hej? To je výstupný prietok plynu, aj to je veľmi dôležité na to, aby som si ja chránil tú hubicu a mohol správne zvárať. Takže to si nastavíte, teraz ja tam mám akože nejakých 5, odber nejakých 5, neviem čo, aká je to hodnota. 5 barov, ale je lepšie, keď máte tak 10, 12, 15 barov, že proste potom tam máte tú hodnotu správnu. Takže my to ale prelaďovať nebudeme, je to zváracká škola, tak my si ideme teraz aj na týchto baroch, lebo my sme tu nie ani počasím ovplyvnení, ani ničím iným. My si na tomto ideme teraz názorne ukázať, že keď sme si začistili, lebo nám ide o začistenie hubice a o napriamenie toho boldenu, pretože to je priorita pre nás, aby sme teda mali ten bolden správne v obrovskej smyčke a začistenou hubicou a spravíme si jednostranný kutový spoj, dobre? Potom sa na to pozrieme, kolegyňa to natočí, ideme to zavariť. No vidíte sami, ja som to zváral síce v pulze, ale proste puls je taká metóda, že ktorá akože čo najmenej guličkuje, že toho roztreku tam je menej a keď sme si tú hubicu očistili, tak ona nám stále je začistená. Ona sa vlastne vyháral, ten olejček proti guličkám alebo proti tento sprej, ak sa to volá presne, proti roztreku. Neviem stále tie hodnoty, ako to tam je nastavené, proste on vyhorel, ale stále sú tam mikróny na tej hubici, ktoré mi vlastne chránia tú hubicu, aby sa mi nepoškodzovala. Takže čím kvalitnejšie si ju chránim a čistejšie si ju udržiavam, alebo udržiavam si ju v čistote, tak tým dlhšie mi tie komponenty vydržia. Takže to by bolo z mojej strany asi všetko. Mali ste tu dve veci, mali ste tu čistenie hubice, všetko sme vám ukázali, čo na to treba a hlavne ide o to zalomenie toho horáku. Hej, ten horák musí byť proste vo veľkých smyčkách, aby to vedenie a to správne zváranie k tomu došlo a nemali ste problém a mali ste z toho radosť. Tak vás pozdravujem.